Takže čus týpci, ja vás vítam u dnešného videa a len vám chcem povedať, že Minecraft je asi... Asi sa väčšina ľudí pýta práve, že prečo? No, asi všetci vieme o tom, že vyšla hra Hytale. No, a teda je to niečo ako Minecraft a veľa ľudí si myslí, že je to Minecraft 2 od normálne Mojingu, ale pritom je to konkurenčná hra, ktorú navrhli vlastne niektorí ľudia, ktorých vyhodili z Hypixelu, pretože pokiaľ si všimnete, aj to háčko sa veľmi podobá na to Hypixelovské, takže preto. A teda bola navrhnutá tak, aby vlastne mala všetko, čo Minecraft nikdy nemal, nejaké opravy chýb a rôzne veci, ktoré mohli pridať do Minecraftu, ale nepridali. A preto hneď jak vyšla, teda 13. januára 2026, bola už hneď veľmi populárna. A teda možno sa pýtate, že aké veci tam mohli pridať. No napríklad v kreatíve, v normálnom Minecrafte proste len v kreatíve postavíte niečo, ale v tomto Hytale máte rôzne nástroje, ako keď máte stiahnutý napríklad World Edit a možno aj nejaké lepšie veci. A tak sa s tým ľahšie robí a vyzerá to o dosť viac cool. A hlavne niektoré veci sa dajú aj robiť ľahšie, jak napríklad server. Na Bedrocku sa môžu na teba pripojiť hociakí tvoji kamoši, ale musia byť na rovnakej Wi-Fi, alebo si normálne urobíte cez nejaký server, teda cez nejakú stránku, jak napríklad Aternos a tak. A tuto proste jednoducho kliknete a máte server, hoci kto sa tam môže pripojiť. Taktiež sa dosť ľahšie robí postavička, napríklad na Java si to musíte nakresliť, na Bedrocku máte aj taký výber, ale väčšina stojí za peniaze a tuto máte len ten výber a všetko zadarmo. Takže tak. Takže dajte like, odber, dúfam, že sa vám video páčilo, ak ste nevedeli, čo je Hytale, dúfam, že som vám pomohol. A teda, keď chceme podporiť starý dobrý Minecraft, dajte tiež like a odber. No a nezabudnite sa taktiež pripojiť na môj server, IP je v popisku, ale aj ho vám môžem povedať, Myš Aternos a čus.